Moin, zdravíme vás pri sledovaní nášho ďalšieho vlogu. V predošlých videách ste mohli vidieť naše minimalizovanie alebo pokus o minimalizáciu. No a skladali sme túto skriňu. Ak ste ten vlog nevideli, tak určite pozrite tu hore, vám vybehne link. V minimalizácii pokračujeme. Tú skriňu sme si hlavne kúpili preto, aby sme sa mohli zbaviť ďalších troch skriň. Tá hnedá skriňa, čo tu bola, tak sme ju rozložili. A momentálne je tu, lebo bude sa ešte v úvodzovkách repasovať. Budeme s nej robiť poličky, ešte nejaké ďalšie poličky do garáže a do práčovne. No a ja sa chcem zbaviť tejto skrine a časom tejto. Tá pôjde ako posledná preč, lebo tam mám veci. No a v predošlom videu som vám ukazovala, ako tu má Eďko veci, ale tie som dala už preč do tej veľkej skrine. A túto skriňu som už vyprázdnila. Áno, je tu dudka a ešte niečo tu Eďko nechal a ešte aj ja. Ale teraz bude podstatné toto všetko z tej skrine zhora dať preč, aj toto trošku tak zaredukovať. Túto skrinku som tiež vypratala, ale napratala som tu Eďkové veci a veci na eBay, čo mám. No a tu sa ešte budem musieť dorobiť ten šuflíček. Eďko tu už má veci, aj túto spolu s Robušom. No a ja už tu už tiež mám svoje veci. Aj tu a túto dole máme postelné prádlo. A tu veci na cvičenie. A bohužiaľ kufre ostali hore. Ale keď kúpime novú posteľ s úložným priestorom, tak dúfam, že tie kufre pôjdu pod tú posteľ. No a ináč mi zase dopralo. Ja mám pocit, že iba stále periem. A práčovňa sa tiež nevyhla minimalizácii a odtiaľ veci som dala preč. Mám tu autochladničku a nafukovačky. To pôjde do garáže. No a tu by som mala dať veci zo skriň, z toho vrchu. Takže idem to spraviť. Vyhadzujeme odpad a Eďko takto pomáha. Šikulka! No. To aby vedel, že ma odmala triediť a separovať odpad. Čo sa za mladý naučíš? Starobiak, keby si našiel. A v minulom vlogu sme vám vraveli, ako my triedíme odpad a dávame veciam druhú šancu a toto sú bedničky z mandarínok a my ich vlastne takto využívame. Robuško má v tom náradi. A už keď sme v tej garáži, tak toto tu idem upratať. Vyupratované, vyzametané, Eďko potrebuje vodu, áno Eďko, ešte túto trošku toto. Lebo chalani tu menili niečo na aute. Áno, a Eďko, idem dať vodu. No a túto našu šopku som trošku tiež pofackovala, ale toto všetko bude treba dať spreč, vyniesť na smetisko, takže to ešte nás len čaká. Takže poriadky máme dorobené, aj keď vidíte, aké hnusné počasie, aj trošku poprcha, ideme sa trošku prejsť. Trošku. A už prší riadne. Ale aj tak sa ideme prejsť. Je to také biele, že to ani nevidno. Vypratané všetko. Aj tuto. Iba táto tu vlastne ostane. A tuto ideme rozobrať. A keď už robím debordelizáciu, tak na rade je aj kuchyňa a táto polička, kde samozrejme nedočiahnem. Preto mám tu prichystanú stoličku a ukážem vám, čo som tam našla za skvosty. Okrem iného som tam našla lekvár z Sherry Paradajevk. Áno, dobre počujete. Je výborný, ale už tam je nejaké 2 roky, takže toto kurkuma latte. Absolútne mi to nechutí. Je to odporné, nechutné a nechápem, ako to môžu ľudia piť. A nechápem, prečo je to taký hit. No a po Oudinke ešte granule a tieto keksiky. A ďalšia skriňa ide preč. Eďko, daj mi tú šrobovačku. Eďi, ty čo vystrajaš? Z
zbieraš robičky. Rozpadla sa skriňa. Ako to rozmontovávaš? No ďalej, pozri, ak je nakrivo. Eti preč. Pripravený? 3, 4, štart! Poď! No poďme! No štart! 3, 4, štart! Hop, poď! Poďme! Ja! Á, prepadol! Á, poď ešte! Hop, chyťo! Á, nie, dobre. Počkaj, usilný, voľný, tento. Ja! A ešte nepadol na zem. Chyťo! Ešte, chyťo! Výborne. A padol na zem, prehral si 9-0. Ja? No, daj. Ideš? No, hezky! Čo je? Pobúchaj si po chrbte. Po chrbte, nie po ústach. Ja! Ale kamoško, chytil na prvú šupu. Ja! Aha, toho no chytil! Aha. Baba. Ba, ako sa to volá? Ba, to je čo? No. Mám. Máš, kde máš? Mám. Čo máš? Mám. No, a v taške nemáš balón? Mám. No tak sa pozri, no rýchlo, ukáž, pozrieme sa. Otvor tašku. Ukáž. No, není tam. No, kde môže byť balón? No, ukáž, tu ukáž, do kamery, že či tam je. No, otvor. Není tam? Tak čo teraz, keď balón tam není? No, idem, no, poď, kde mám ísť? A tam nebude? No. No, no, no. No, idem, idem, no, poď. Včera som bola na nechtoch a tieto lopatky neurčitého tvaru sa vám musela ukázať, aby ste videli, že je to katastrofa. A takto vyzerajú moje nechty po druhýkrát. Tiež nie som s nimi moc spokojná, ale tak aspoň viem, že si ich mám robiť sama. A toto má byť mramor. A toto baby boomer. Baby boomer je fajn, ale ten mramor vyzerá príšerne. A skriňa je preč. Poď. Sadni na gauč. No, a zakývaj do kamerky. Pa. Pa, pa. Máš krásne, však? Aj pusinku si poslal. Ako môžete vidieť, máme ďalší deň. A my sme sa vybrali momentálne nedeľa a ideme lietať s dronom kúsok za naše mesto a ideme pešo, lebo to Chrunčího som presvedčila, aby šiel pešo. Jasné, mal zase protištátne reči, ale musí, musí. No daj tu riču, spávam ťu. Čakáš nás? Ďakujem za odpoveď. No, super, tak áno. Pripravujeme sa na lietanie. Lietam v tom tiež. Chceš hore okuliare? Peši. Chyť. Tak nakoniec Eďko sa ide učiť lietanie, maminka. Som teraz dodronovala a zábery, ktoré som natočila ja, uvidíte. A teraz tu dronuje Robuško. A ako pekne on vie ísť s ním. Pripravená? Neviem, nie som si istá, či by to zabrzdilo. Čo? Most! To prečo pipa? Motorka. Aha. Dosť! Bože, už prestaň, prosím, fakt, už. Normálne cúvať nemusíme pred dronom, aby mohol sadnúť. No sadni už. Má málo miesta, no. Tak.
No. Už, veď už bal. Vidíš, to už je tý babo. No. To vidíš, musíme domov a dať nabiť. Dobre, ideme? Babe, daj. No. Počkaj, musíme vypnúť. Ja už nám beží po taštičku. Joj, skoro by toto robilo. Šikovka, poď. Takto dopadli títo dvaja. Eťo, zakývaj. A ja som dopadla, takže som otrokom. To kolobežky som sa páči. Na to sadni a no. Dobré ráno, máme tu raňajočky a to ovsenú kašu s čokoládkou, s čipsami, proteínom a banánom. Dobrú chuť. Boli sme na nákupe s Eťkom. Toto sme kúpili v jednom obchode a toto v druhom a v skratke a v rýchlosti vám ukážem, čo sme teda nakúpili. A budeme to mať skoro na celý týždeň. Strúhaný a sušený syr. Šalát. Tieto úžasné proteínové cestoviny. Jedny sú šošovicové, druhé sú cicerové. Potom chia semienka, citróny, brotičky pre Eťka, džusiky pre Eťka, mini tortily a sladký hrášok. A v druhom obchode sme kúpili našu obľúbenú fazulku v paradajkovom pretlaku, banány, hrozno červené, hrášok, ktorý budeme sadiť, tieto naše obľúbené jogurtiky a kefír. Keďže dneska je pondelok, tak ja si budem variť na ďalšie 4 dni a ukážem vám, čo si teda varím. Aby ste sa mohli aj vyinšpirovať a ušetrili čas a jedli zdravšie. Idem si urobiť kesadilu a budem na to potrebovať vlastne wrap. Tu mám zmesku, ktorou to naplním a mám tam fazulku, kukuricu, paradajky a zasypané týmto sušeným syrom, šalátik a sirček. Teraz si jemne vodou potriem každý jeden wrap, dám na chvíľku do rúry, vytiahnem a hneď na to dám syr. Potrieme vodou z jednej aj z druhej strany a dáme do rúry. A najprv plech tam dajme. Potom si na wrap poukladáme sirček, trošku šalátu. Tak. Náplne. Pritlačíme druhou stranou. A hodíme na panvicu. Nech sa roztopí syr. A nech sa nám to pekne spojí. No ukáž, čo to si kúpil. Sprostosť, maminka. Sprostosť? No. Nie, iba... Čiže iba sprostosti kupujem. No, iba ďalšiu vec na vylepšenie našich vlogov. A to stojan, jeden, teda veľký statív a malý statív. A Eťko je z toho maximálne nadšený. A mne sa tu robí kesadila. A Eťko má na obed rybie prsty, ale nie sú rybie, ale sojové. A ja mám svoju kesadilu, jednu celú a jednu polku a udené tofu. Takže kesadilla bola prvé jedlo a cestoviny tu mám s hraškom a tu zmeska všetkého možného ako paradajkový predplak, tofu meso, šampióny, kukurica. Chcela som vám povedať o tom, ako nás vyhodila doktorka v Nemecku. Eťko mal detskú doktorku a tá ho vlastne vyradila ho, čo znamená, že Eťko momentálne nemá doktorku. Vyradila ho z toho dôvodu, že ona nám dala jeden termín, Roberto ho zabudol, da on povedal dobrý termín, ale zlý čas. No a ja som tam bola a doktorka tam vlastne nebola. Potom druhý termín som ja zabudla, no a na tretí termín nás už nechcela zobrať a to sme museli ísť už na úrad. A na tom úrade vlastne urobili Eťkovi prehliadku. A keď sme sa chceli objednať na ďalšiu prehliadku, tak nám vlastne doktorka povedala, že u nej už nie. Áno, počujete dobre. Lebo že 5 krát sme neprišli a neviem čo. A že
Čo prosím? Však na dva termíny sme neprišli a proste to sa podarí niekedy. Nie, a nebolo to ako naschvál. No tak hľadali sme po všetkých doktorkách, lenže všetky doktorky majú plno. Tuto v 15 tisícovom meste, či koľko. No a nakoniec sme našli vo vedľajšej dedine doktora, ktorý by mal byť celkom v pohode, tak uvidíme, keďže tento týždeň tam s Eďkom ideme. Tak som na to veľmi zvedavá. Tak držte palce, nech nás ten doktor nevyhodí. Takže ten stojan, jeden aj druhý je brutálny a tento je riadne veľký. Už sa nám teší. A ty sa pochvál, čo tu robíš? Pozri sa, aký tu je bordel, uprať si to. Ne. Čo? A v minimalizácii pokračujeme. Tu bola predtým mraznička, ktorú sme používali rok v kuse, ale sme si povedali, že nie viac, že nám ju netreba. Tak dneska by mala už ísť preč. Áno, a tak to je tu rovno pred dverami. Dúfam, že teda dneska už odíde. Eďko, čo robíš? Ja. Šetríš si peniažte, kýšak? Áno. No, my tu premiestňujeme. Tam som mala nárade na cvičenie. A premiestnila som si ho sem. A tuto... tento nočný stolík pôjde tam a ešte umiem celú túto skriňu. Takže momentálne na tom pracujeme. A ako správna kutilka si idem namontovať úchytky na šuflíky. No a keďže je tu tento nočný stolík trošku obúchaný sem aj sem a mne sa to nepáči, takže skúsim tam dať fóliu a uvidíme, čo to povie. Vidíte tam, čo vidím ja? Tam je malé dieťa, ktoré mu trčí ruka von z gauča. Haló! No a Eďkovi sa to celkom páči, takže sa mi to podarilo nalepiť. Nevidno to tu odštiepené, čo túto bolo a túto. Ale túto takýto kúsoček ostal. Aj túto, ale to už bola zvyšková fólia, takže je to v pohode, si myslím. To si pekne prerobíš, to tam nebude. To tam prerobíš toto, to tam nebude jen to. To zabudí na toto. Takto sa mielil vybrávať. Skončil si? Dobre, na kute. Na kute, choď do obchodu, leď. Dneska som bola dvakrát, ty. A pojdeš tretí, dobre, všetko dobré, a konečne všetko nie, pukú. Nie, nie, ja nemusím. Toma, všetci vyhazujete. Dal som mi peniaze, to mám čo ísť urobiť. Do toho obchodu. Do kostola mám dať, tete, do vnúčeka, či čo? Ava. Keby si ty vedel, čo som ti povedal, že? Makaj. Kde to chceš, ako to chceš? Tam to chcem. Eti. Takto? Tak. Či tak? Tak. Takto? Tak. Takto? Tak. Fakt? No, trošku do stredu. Prečo? Aby to bolo symetrické. Si čo? Symetrické. Ty si máš symetriu v hlave, ty. Páne. Tak. Čo to? A šuflíček je? Bože, ja sa neviem vyjadrovať, to nie je ani šuflíček. Nočný stolík už tam je. Hotovo. A ešte mi tu chýba urobiť posledný šuflíček. A tieto dva už mám hotové. Toto bude všetko pre dnešné video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár. Máme vás radi a sme radi, že pozeráte naše videá do konca. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!